Peter a Lucia. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Hunger and we'll bleed, but rising from the dark.